Čaute, víta vás Flexia, víta vás Team Legendary pri ďalšom Minecraftovom videu zo série Serverový bullshit. V dnešnom dieli sa trochu pozrieme na naše domy súkromné, lebo toto je naša veľká základňa, ale máme ešte taký bytový komplex a pozrieme sa aj na niektoré veci, ktoré sme urobili, kým sme nenatáčali. Takže tu máme našu diskosálu, je to súkromná vec, čiže žiadne veľké serverové žúky tu nebudú. Si to bola ideálna príležitosť, ako niekoho zabiť. To je jedno. Takže máme tu nejaké jukeboxy. Víte, nejaký som si zobrala za sebou, pretože mám v svojom vlastnom byte plány. Kým som nenatáčal, skôr dneska ma jeden typek zabil. A prišiel som o Sharpness 5 meč. Áno, smejte sa mi v komentoch. Ale ja už si skladám enchantnuté knihy a Vyzerá to tak, že bude hotový ďalší dneska. Takže mám nejaké vecičky a ideme teda domov. Prepáčte, ja som trochu zachrypnutý. Takže tu je moja skriňa, sem si dáme music disk, alebo si ho rovne pustíme. Ja som aj v skutočnom živote dosť čitateľ. A tak bookshelfy pre mňa nebudú nič nové. A takto zatiaľ dáme šachovnicu. Áno, kopíroval som svojho kamoša, ktorý to má s klejom. Myslím. Ak sa vám video páčilo, ešte nekončíme. Dobre. Takže ideme ešte ukázať jednu vec, čo sme urobili. Konkrétne ja. Aha. Tiež sa môžete pochnúť, je to. Je tam jedna subzóna, ktorá je zakázaná. Čiže do tejto subzóny nikto iný okrem nás, Team Legendary, ako nemôže vstúpiť. Ale toto je v pohode, toto je verejná vec. Zatiaľ tu máme iba dve čestky s obchodom, čiže je to ešte work in progress, ale už to funguje. Takže to je naše. A v dnešnej epizóde, okrem toho, že som vám chcel ukázať, ako bývame my v našom bytovom komplexe, sa ideme pozrieť na veľkú cedulu a tiež sa trochu porozprávame. Takže budem potrebovať tieto veci. Nejaké drevo a to, čo do okolosti nemáme, to bol menší trapas. A dosť veľa vlny, ktorú mi Zolko tak velice milo zhromaždil. Čiže shoutout, ten čo mal nedávno 14, vygrifil veľké množstvo vlny, takže tak. Počka, máme tu nejaký lapis? Nie. Shit. Dobre, takže pozrieme sa na naše lapisové rezervy a ukážem vám, že budeme budovať reklamný pútač. Veľký reklamný pútač. Myslím, že to je dosť dôležité povedať. Takýto som už jeden urobil na svojom survivalovom svete, ale samozrejme ten vy nepoznáte, lebo som na ňom nikdy nenatáčal. A už som ho vlastne aj zrušil, pretože sa mi to dosť skorumpovalo, keď som tam pridal mody.
Takže to by malo stačiť. 67 kuskov vlny. A ešte budeme potrebovať nejaké drevo. Keďže som ho dosť veľa stratil pri spomínanom incidente. Aj. No, takže budeme potrebovať. Použijeme asi kobuslnové tyčky. Nezabíte ma, ja viem, že to vyzerá hnusne. Dobre, takže. Vlenskou. Bum. Takže toto bude vyzerať parádne. Až na ten kobuslom, ten si odmyslíte. Dobre, takže to, o čom sa chcel rozprávať, je to, že nebol sprešiva žiadny vlog. A to by sa dalo vysvetliť čiastočne tým, že som tam nemal vôbec čas. Bolo to dosť nabité. Väčšina olympiáda je dosť nabitá. Ale skončilo to vynikajúco. Obhájil som, no, neobhájil, dokonca som si zlepšil postavenie. Vynikajúcim štvrtým miestom zo slovenských geografov do 8. ročníka, takže... Ja som sa chcel pochváliť. To robím veľmi rád. Dobre, takže toľko prešiel a toľko to, že ťa nebol žiadny vlog. Viete čo, toto preruším natáčanie a keď budem hotový, začnem natáčať znova, lebo je to ťažká práca, stavanie takejto veľkej cedule. Takže zatiaľ čau. Jump cut! Tak a posledné bloky. Výborné. Teraz... na to. Au. WCI. Chcel som pôvodne urobiť ako WC, ale ako woodlandskou, ale gigantická cedulka s nápisom WC by asi nebola veľmi dobrý marketingový ťah. A tak všetci hráči by vedeli, kam majú ísť, keď majú naplnáhu. Dobre, ale v každom prípade, bum, je to hotové. Makal sa na to ako fretka. Ja viem, mohlo by to byť lepšie. Ale je to gigantický pútač a to je to, čo potrebujeme. Damn, so sexy. No dobre, takže toľko asi tento reklamný pútač. Takže toto bude kratšia epizóda. A zvyšok strávim vlastne už iba kecaním. Takže zajtra, to je v pondelok, idem do Londýna. Takže budúci týždeň žiadne videá nečakajte, ale hneď ako sa vrátim, čakajte trošičku boom videí, pretože teraz idem točiť. Takže z Londýna čakajte prvý vlog, budem tam s kamošom, nie ani s Adamom, ani s žiadnymi, s ktorými natáčam, bude to iný spolužiak. Takže toľko k dnešnej epizóde, bola trochu kratšia, viem, nesúďte ma. Takže ak sa vám páčila, dajte like, ak sa vám nepáčila, no dobre. A ak sa vám páči môj channel, náš channel, aby Adam nehejtoval zasa, tak dajte odber, alebo niečo, neviem. A uvidíme sa na budúce, dovidenia.